Pod pojmom podnikanie si môžeme predstaviť rôzne činnosti a aktivity, ktoré človek vykonáva pre zabezpečenie svojho života, obživy, práce. Okrem toho zabezpečuje zamestnanosť a samozamestnanie časti študentov alebo bývalých študentov škôl. Samozrejme je tento pojem presne definovaný a pravidlá podnikania sú ustanovené zákonom. Takže definícia podnikania môže vyzerať aj takto. Podnikanie je sústavná činnosť uskutočňovaná samostatne podnikateľom vo vlastnom mene a na vlastnú zodpovednosť za účelom dosiahnutia zisku. Podnikaním sa všeobecne rozumie vlastnenie a činnosť podniku, činnosť podnikateľa, samostatné rozhodovanie o zámere, právnej forme, umiestnení, organizácii, reklame, cieľovej skupine zákazníkov, miere zadlženia, rozdelení zisku a mnohých iných podmienok podniku. Poľnohospodárstvo a agrobiznis má ešte okrem toho špecifiká, ktoré sú viazané na živý materiál v rastlinnej alebo živočíšnej podobe, ktoré chceme turistovi, zákazníkovi ukázať. Zoznámiť ho s ním, vysvetliť, akým spôsobom súvisí s jeho príjemne trávenou dovolenkou alebo voľným časom, ktorý sa rozhodol stráviť v našom podniku, poskytujúcom určité služby a činnosti. Zároveň ako súvisí táto výroba s každodenným životom každého z nás, keď jeme kvalitné potraviny a pijeme čistú, nezávadnú vodu. Špecifičnosť súvisí aj s priamou závislosťou na priebehu počasia a samozrejme aj na priebehu biologických procesov v rastlinných a živočíšnych organizmoch. Ako príklad môžeme uviesť, že nemôžeme chcieť ukázať turistovi pestovanie liečivých rastlín v plnom kvete na farme v novembri, ale ani v marci. Aj keď v dnešnej dobe technických vymožeností si všetko vieme pripraviť a zaznamenať na videonahrávky a priblížiť to, čo sa dialo počas roka, ako keby vo vernej kópii. Ale náš turista, zákazník, prišiel na farmu alebo stredisko za účelom zažiť a preto mu tieto informácie o jednotlivých termínoch musíme vo vhodnej podobe podať. Toto všetko sme počas 2 rokov pozorovania a návštev rôznych miest agrobiznisu v 5 krajinách Európy zisťovali a zaznamenávali, aby sme vedeli vybrať vhodné miesta pre návštevy rôznych skupín turistov, ktorí budú zákazníkmi. A teda tiež súčasťou nášho podnikania. Aby boli prehliadky zaujímavejšie, tak sme k priamym podmienkam viažúcim sa k farmám a bioprevádzkam hospodáriacim trvalo udržateľným spôsobom priradili aj miesta potešujúce naše zmysly smerom k histórii a zamerali sme sa na pamiatky UNESCO. Európsky významné miesta v oblasti ochrany prírody a jednotlivých druhov rastlín a živočíchov sú v každom štáte Európy a všade majú už svoje špecifiká. Práve táto jedinečnosť je zaujímavá pre turistu, bádateľa, ktorý odišiel od počítača a rád sa pozrieť na ohrozené územia či druhy rastlín a živočíchov, ktoré sa bez nášho pričinenia formou ochrany stratia pod budúcimi priemyselnými parkmi a nekontrolovanou výstavbou. Aj správny spôsob osvety a propagácie všetkého, čo môžeme ponúknuť okoliu a návštevníkom, patrí ku kvalitnému podnikaniu a k osobnosti podnikateľa, ktorému záleží na prístupe k Ukrajine, v ktorej žijeme a ktorú budeme chcieť zanechať svojim nasledovníkom. Možno ako zisky z podnikania a dobre prosperujúci podnik našim dedičom. Trvalá udržateľnosť sa musí stať našim každodenným riešením situácií a problémov, ktoré súvisia so životom a podnikanie je tiež jeho súčasťou. Dôležité je uvedomiť si, že marketingový mix je podmienkou kvalitného podnikania, ale jeho obsah si vytvárame my, podnikatelia. Správne si vysvetliť jeho jednotlivé časti znamená, že podnikanie nebude otravnou prácou, ale naopak bude životným štýlom, ktorý človeka teší, posúva dopredu a hlavne je príjemný pre klienta, pre ktorého to všetko robíme. V našich zemepisných šírkach, a teraz to môžeme vyhodnotiť, že hovoríme nie len o Slovensku, ale aj Českej republike a Poľsku, sa stala reklama takmer najdôležitejším článkom podnikania. Pri založení podniku je prvoradou činnosťou vytvorenie webovej stránky, informovanosť na webe a dostupnosť pre najširšiu škálu klientov. Vytvorenie propagačných materiálov, ktoré budú dostupné takmer všade a pre všetkých a prípadne veľká reklama vo forme billboardov či reklamných panelov. Tak sa stalo, že sme krajinami reklamy na všetko a o všetkom a takmer všetky tieto informácie nevieme a nestihneme spracovať. Ako staré príslovie hovorí, že niekedy je menej viac. V
V podnikaní to platí dvojnásobne a aj pri realizácii vhodnej reklamy. Nie je nič horšie, ako keď honosná reklama neodzrkadľuje realitu podniku alebo služby poskytované nedosahujúce popísaný obsah na letáčiku. Preto je dôležité citlivo voliť a nájsť vhodnú formu aj na umiestnenie, možno vhodnejšie priamo cieľovej skupine, ktorú očakávame v našom podniku, na našej rodinnej farme alebo v stredisku cestovného ruchu, poskytujúcom komplexnejšie informácie o možnostiach vyžitia v danej oblasti. V Grécku a vo Francúzsku, v oblastiach, ktoré sme navštívili, okolie Prevezy a Aušu, ktoré nie sú turistickými centrami, ale aj napriek tomu sú tu prosperujúce farmy a miesta, ktoré je vhodné navštíviť. Základom ich marketingu a princípu založenia podniku je myšlienka, príbeh, legenda, možno aj rozprávka a tradičné činnosti viazané k sviatkom alebo z časti vymyslená udalosť, ktorá je dotváraná a produkuje výrobky žiadané skupinami klientov, ktoré sa tvoria úplne prirodzene, lebo vychádzajú zase zo základu, a to rodiny. Toto bolo miesto, kde sme sa cítili príjemne, keď sme boli deti. Takto určite ukážeme aj svojim deťom a zoberieme aj našich priateľov, keď to nepoznajú. Aj na Slovensku takéto zákonitosti platili, ale vplyvom západných spôsobov sa mnohé pozitíva stratili a zostali alebo vytvorili sa rýchle druhy biznisu, podnikania, kde mnohé podniky vznikajú ako huby po daždi, ale majú veľmi krátke trvanie a podnikateľ stále hľadá vhodný predmet podnikania, vhodnú cieľovú skupinu, niečo, čo prinesie rýchly zisk. Pri prečítaní si múdrych kníh ale zistíme, že správne a kvalitné podnikanie je o vytrvalosti, kvalite, udržateľnosti, prístupe a stále sa vylepšujúcej kvalite. Porovnanie podnikov vo Francúzsku, Grécku, Poľsku, Čechách a na Slovensku hovorí o rôznorodosti a rovnakých možnostiach, pokiaľ sa na prácu pozrieme rovnakými očami. V každom prípade je to o práci a keď aj u nás využijeme myšlienky našich predkov a dozvieme sa o našom kraji čo najviac, určite nájdeme aj tu myšlienky a príbehy, ktoré by boli zaujímavé a s obľubou vyhľadávané turistami. Spojenie potrieb krajiny, jej ochrany a poľnohospodárstva, priateľného pre životné prostredie, vytvorí miesto pre človeka, ktorý sa chce zastaviť, vypnúť telefón a chvíľu počúvať spev vtákov a potešiť sa z motýľov a lienok na kvitnúcej lúke. Nič také nenájdeme na monokultúrnej parcele, po ktorej práve prešiel postrekovač a aplikoval herbicíd alebo niektorý iný prípravok na ochranu rastlín. Takúto farmu s prírodnou záhradou produkujúcu kvalitnú zeleninu, ovocie a iné bioprodukty môžeme vytvoriť a klientom ponúknuť pobyt na nej spojený s vychádzkami do chránených území. Tak, ako sme ich videli v Čechách, je možné navštíviť aj krásnu históriu v podobe pamiatok UNESCO. Získame komplexný pohľad na históriu, ktorá je u nás už odokrytá možno viac ako napríklad v Grécku, kde je stále odhaľovaná a pestovanie zeleniny tam takmer priamo hraničí s vykopávkami z dávnych dôb. Slovensko navštevujú turisti kvôli Tatrám a termálnym prameňom. Vytvorme a ponúknime našim a aj zahraničným návštevníkom kvalitnú pohostinnosť, tradičné jedlá a remeslá, ktoré naši remeselníci postupne oprašujú, a ukážme im všetky krásy, ktoré sú popísané v legendách, rozprávkach a príbehoch našich predkov. Prajeme vám dobrý štart do podnikania a nech vám je vaša práca radosťou a potešením.